Ahojte, dnes tu mám pre vás hodinky Amazfit Balance 3. Hodinky sú na trhu približne mesiac a ja by som si dovolil zhrnúť svoje poznatky, vyzdvihnúť plusy, mínusy a zároveň spraviť také malé porovnanie s priamym konkurentom od Garmin alebo Huawei. Amazfit Balance 3 sú priamym pokračovateľom Balance 2 a je tu medzigeneračne hneď niekoľko odlišností. Novinka prináša na prvý pohľad odlišný dizajn, taktiež nám pribudli ponovom dve tlačidlá pre ovládanie. Telo hodiniek je tentokrát z ocele alebo titánu, podľa toho, ktorú verziu si kúpite. Máme tu rýchlejší procesor, jasnejší displej, ktorý dosahuje svietivosť až 3000 nitov, ale bohužiaľ novinka prichádza aj s vyššou cenovkou, v súčasnosti okolo 389 eur. Dizajn hodiniek je čisto subjektívna vec. Mne osobne sa hodinky veľmi páčia, majú pomerne veľa otvorov a ako keby zárezov a dodávajú taký high-tech look, aspoň pre mňa. Niekomu sa to však páčiť nebude a niekto môže preferovať hodinky ako keby jednoliaté, napríklad v štýle Pixel Watch alebo Samsung Galaxy Watch. Remienok hodiniek má štandardnú šírku 22 mm a je užívateľsky vymeniteľný. Aj keď výmena prebieha trochu ťažšie. Nemáte totiž dostatok priestoru pre prsty, rám hodiniek totiž klopí remienok smerom nadol a tým pádom je výmena trošku menej pohodlná. Dobrou správou je, že mi na hodinkách fungovali akékoľvek iné remienky, či už to bol oceľový, titánový alebo aj tento textilný. Z bočnej strany nájdete aj výduch hlasitého reproduktora, zo spodnej časti je to potom mikrofón, takže s hodinkami môžete slobodne aj telefonovať, pričom kvalita hovoru je na veľmi dobrej úrovni. V hornej časti sa nachádza už spomínaná LED dioda, veľmi dobre známa z Garmin hodiniek. Aktivujete ju s tlačením ľavého horného tlačidla a 3 úrovne intenzity plus červené svetlo. Konečne sa rozhodol nejaký iný výrobca okrem Garminu LED diodu implementovať do hodiniek. A úprimne sa čudujem, že doteraz nikto z iných výrobcov sa k tomu neodhodlal. Hodinky obsahujú 4 hardwareové prvky, je tu ovládacia korunka, tlačidlo späť, tlačidlo dole a tlačidlo hore. Pomocou všetkých môžete hodinky ovládať. S tlačením ľavého horného sa pohybujete smerom nahor, spodného tlačidla zase smerom nadol. Ku každému tlačidlu viete naviac priradiť spustenie rôznej aplikácie. Ja osobne som fanúšikom ovládania cez otočné korunky. Táto korunka pri Amazfit Balance 3 má veľmi rýchlu odozvu, ako môžete vidieť, a je sprevádzaná aj haptikou. Jej dôvod je o niečo väčšia, ako by som si želal, avšak našťastie má príjemné vrúbkovanie a tým uľahčuje jej samotný pohyb. V balení nájdete okrem nabíjacej kolísky aj takýto originálny silikónový remienok, ten je opäť perforovaný a doplňa celkový dizajnový jazyk hodiniek. Na rukách pôsobia hodinky pomerne robustne a možno, že by bolo dobré, keby Amazfit prišiel aj s menšou verziou pred hami. Ak ste si náhodou mysleli, že s novým ZOS 6 prichádza do hodiniek aj slovenčina, tak budete sklamaní. Výrobca totiž opäť ponúka len nadblízku češtinu, alebo je to angličtina, prípadne iný jazyk, ktorý vám vyhovuje. Situácia sa nezmení, ani keď si vyberiete možnosť podľa jazyka telefónu. Otázkou je, či ide o problém pri používaní hodiniek. Pre niekoho možno áno, poznám dosť ľudí, ktorým toto vadí a určite to stojí za zmienku. Ide asi o posledného výrobcu na trhu, ktorý svoje produkty po slovensky ešte nenaučil. Poďme sa pozrieť na prostredie hodiniek. Najväčšou zmenou v novom OS je, že hodinky neponúkajú už tzv. Veľké widgety alebo veľké dlaždice. Takže posunutím do jednej strany alebo do druhej si vyvoláte alebo zoznam všetkých tréningov alebo zoznam všetkých aplikácií. Všetky widgety sa nachádzajú už iba posunutím prsta zo spodu nahor.
Zoznam widgetov je skutočne bohatý, ja by som sa pristavil pri niektorých. Tu vidíme Hybrid Charge, ide o takú alternatívu k body batérii, ktorú ponúkajú Garmin hodinky. Musím povedať, že táto aplikácia alebo funkcia od Amazfitu mi príde menej precízna. Mám pocit, že používam menej vstupov oproti Garminom. Pri Garminoch končím deň niekedy s 10 bodmi, pri Amazfitoch je to bežne 40 bodov zo 100, takže by som mal byť údajne plný energie. Pri týchto Amazfitoch musím vyzdvihnúť jednu vec, jednu funkciu, a to je počasie. To počasie bolo zatiaľ tak presné, respektíve tá predpoveď, že dokonca poráža niekedy aj iné veľehlasné aplikácie, ako je napríklad Weather Channel a podobne. Z ďalších funkcií tu máme napríklad meranie stresu. To meranie stresu je viac menej orientačné. Opäť tu vyzdvihnem možno Garmin hodinky, ktoré to meranie majú oveľa precíznejšie. Vidím tam väčšie rozdiely napríklad pri šoférovaní alebo pri nejakej stresujúcej situácii v práci a podobne. Máme tu ďalej meranie krvného kyslíka, to funguje veľmi dobre, k tomu nemám žiadnu výtku. Z ďalších widgetov funkcií tu vidíte údaje o cvičení, ale tomu sa budeme venovať neskôr. Vyzdvihnem určite spánok. Spánok Amazfity zvládajú veľmi dobre, presne počítajú toľko, koľkokrát som bol hore, aj hlboký spánok, a to som porovnával s hodinkami Apple Watch Ultra. Pozitívne musím vyzdvihnúť, ako mi Amazfity dokázali zaregistrovať aj zdriemnutia, a v tomto prípade Garminy neboli tak spoľahlivé ako Amazfit Balance 3. Z ďalších zdravotných funkcií tu máme HRV alebo meranie variability srdcovej frekvencie, a opäť meranie je na veľmi dobrej úrovni, porovnateľné napríklad s Apple Watch a inými hodinkami. So sledovaním srdcového tepu som bol spokojný, či už s presnosťou, tak aj s frekvenciou merania. Všimnite si, že frekvenciu si môžete nastaviť aj nepretržite, ale za cenu zníženej výdrže batérie, a to až o 50%. Jednou z funkcií, respektíve senzorov, ktorý skôr nefunguje ako funguje, je barometer. Hodnoty hodinky hádžu doslova do písmena od brucha a myslím si, že vôbec nekorešpondujú s realitou. Praktickou funkciou je napríklad zoznam úloh. Problém je troška v tom, že sa tu nenachádza žiadne tlačidlo na pridanie priamo z hodiniek, a to aj napriek tomu, že podporuje hlasové zadávanie. Zoznam týchto widgetov, ako aj poradie, si môžete ľubovoľne upraviť. Na konci nájdete tlačidlo upraviť a všimnite si, že tu máte možnosť odstrániť jednotlivé widgety, respektíve podržaním si môžete prehadzovať ich poradie. A úplne na spodu zoznamu sa nachádzajú widgety, ktoré ešte máte k dispozícii a ktoré si môžete popridávať. Poďme sa venovať notifikáciám. Na úvod podčiarknem, že hodinky som mal spojené s iPhoneom. Notifikácie sú rozdelené do pekných kategórií a dokonca si všimnite, že dokážu zobraziť aj malý náhľad fotografie, napríklad toto vidíte správu z WhatsAppu a malý náhľad fotografie. Na úvod super. Ak s vami niekto zdieľa odkaz z internetu, zobrazí sa vám dokonca náhľad. Na notifikácie je dokonca možné odpovedať po novom, čo je úplný sen. Napríklad na taký WhatsApp, ako si môžete všimnúť, máme tu ikonku odpovede, a to dokonca aj v spojení s iPhoneom. Máte tu k dispozícii odpovedanie cez klávesnicu, hlasový vstup alebo cez smajlíka. A tu som narážal na prvý problém. Odpovedanie na WhatsApp notifikácie mi zväčša nešlo, ale v niektorých prípadoch to veru nechápem. No, máme tam chybičku, ale odošlo mi to aj tak. To zase fungovalo. Hurá. Neviem, ktoré iné hodinky tretej strany, okrem samozrejme Apple Watch, dokážu poskytovať odpovede priamo z hodiniek, a to aj cez hlas, prípadne zobrazím fotografiu. Také Garminy musia mať vlastnú aplikáciu WhatsApp a aj to vám fotku nezobrazia a odpovede sa dajú zrealizovať len cez klávesnicu, minimálne v spojení s iPhoneom. Takže za toto Amazfitu patrí pochvala. Problém je tá nekonzistentnosť.
príchodnosť. Niekedy vám odpoveď odošle, niekedy zase nie. Druhý problém spojený s notifikáciami je ich priechodnosť. Opäť počiarkujem, že minimálne s iPhoneom je priechodnosť notifikácií z telefónu na takých 90%. Stávalo sa mi totiž, že z ničoho nič notifikácie mi prestali chodiť, napríklad z WhatsAppu, hoci telefón a hodinky sú pripojené. Pri Garminoch je spoľahlivosť notifikácií 100% a nikdy sa mi nestalo, že by som notifikáciu zmeškal. Samotný Amazfit o tomto probléme zdá sa, že vie. Ak pôjdete v telefóne do aplikácie ZEP a nájdete si oznámenia aplikácií, tak na vás vyskočí pomerne dlhý text, kde Amazfit obviňuje z nestability samotný iOS a hovorí vám niečo o tom, že sem tam hodinky je potrebné reštartovať, prípadne dokonca opäť na novo spojiť cez Bluetooth. Ja toto riešenie alebo odporúčanie beriem tak 50/50. Taký Garmin tento problém nemá a vedel vyriešiť k dokonalosti priechodnosť notifikácií. Myslím si, že Amazfit by si mohol zobrať príklad a má pred sebou ešte nejakú tú domácu úlohu. Používatelia zariadení s Androidom zrejme tento problém nemajú a kľudne zdieľate svoje skúsenosti v komentároch. Jednotlivé ciferníky si môžete zmeniť priamo na hodinkách, a to podržaním palca na hlavnom displeji. Potom smerom doľava doprava máte k dispozícii niekoľko ciferníkov priamo v hodinkách, ktoré si samozrejme môžete ešte obohatiť o vlastný výber a stiahnuť si ich priamo z obchodu v telefóne. Chcel som povedať zo pár slov k úprave týchto ciferníkov, respektíve personalizácii. Niektoré vám ponúknú zmenu widgetov, avšak ten výber je stále veľmi chabý. Tento ciferník ponúka zmenu 2 widgetov, ako ste si mohli všimnúť, tak ten zoznam je pomerne obmedzený. Tá personalizácia je stále, by som povedal, v plienkach oproti iným hodinkám. Asistentov v hodinkách väčšinou neriešim, pretože takmer všetky sú na jedno kopyto. Ale tu sa musím zastaviť pri ZepFlow aspoň na sekundu. Hodinky totiž tu máme v češtine a ja som skúšal na hodinky hovoriť po slovensky a bol som zvedavý, ako sa s tým hodinky potrápia. Vytvor mi udalosť do kalendára na dnes na 6 hodinu večer. Jaký je název vaší akce? Kúpiť chleba. Za mňa bolo fascinujúce to, že hodinky moju slovenčinu neodmietli, ale pani si ju prijala, predložila do češtiny a vykonala akciu. Za toto si zaslúži naozaj pochvalu. Poďme sa venovať displeju. Ide o typ panelu AMOLED, maximálny jas dosahuje 3000 nitov a je krytý zafírovým sklom. Ja musím s radosťou reportovať, že hodinky Amazfit Balance 3 nemajú žiaden problém na priamom slnečnom svetle a automatické podsvietenie funguje na jednotku. Vyzvihujem to preto, lebo napríklad také Amazfit T-Rex Ultra 2 mali aspoň v mojom prípade problém s automatickou reguláciou jasu, až som ju nakoniec musel úplne vypnúť. Balance 3 toto zvládajú perfektne. Z pohľadu tréningových aktivít tu nájdete veľmi slušný zoznam tréningov, vrátane golfu, vrátane plávania, ale novinkom sú Hyrox Activity, na čom je založená aj reklamná kampaň na Amazfit Balance 3. Páči sa mi možnosť nastavenia cvičenia podľa seba, avšak v tomto sú hodinky Garmin ďalej. Tie ponúkajú veľmi podrobné nastavenie displeja a jednotlivých údajov, ktoré sa vám majú zobrazovať. Toto je napríklad chôdza, GPS sa vám chytí približne do 5 sekúnd. Viditeľnosť je dobrá na slnku a čo sa mi páči je zobrazenie mapky. Tak to vlastne vidíte, keď sa pohybujete. A je to pekne vyobrazené, dá sa to použiť. Dokonca aj reakcie sú pomerne rýchle.
Ja som práve dojedol a skúsime si zaplatiť hodinkami Amazfit Balance 3 cez ZPay. Hodinky ponúkajú platbu cez Mastercard a bohužiaľ nepodporujú Visa karty. Ak máte náhodou Visu a potrebujete si tam dať kartu, tak veľmi elegantná obchádzka je cez Curve, aplikáciu Curve. Do 10 minút si viete zaregistrovať aj svoju Visa kartu a bez problémov vám platba pôjde. Poďme si to teraz vyskúšať. Najskôr, keď chcete platiť hodinkami, tak si navolíte ZPay. Ja to mám na dvojité stlačenie korunky, ale môžete si to navoliť aj na iné tlačítko a stlačíte tlačidlo ďalší. Všimnite si, že máme približne minútu na zaplatenie, takže poďme hneď na to. Teraz skúsime preložiť hodinky k zariadeniu. A zdá sa, že všetko prebehlo v poriadku. Slečna hovorí, že áno. Hotovo. Z pohľadu výdrže batérie na tom Amazfit Balance 3 vôbec nie sú zlé. Tu vidíte typický príklad môjho používania. Naposledy som hodinky nabil pred 8 dňami a stále mám k dispozícii 20%. Moje používanie funguje nasledovne. Hodinky mám non-stop pripojené k telefónu, každú noc mi monitorujú spánok, denne mám minimálne jeden tréning, plus ešte navyše chôdza, aspoň hodinu alebo hodinu a pol, takže baterku nám papá GPS. Hodinkami platím, používam LED svetlo, takže sa vôbec nejako neobmedzujem. A hodinky mi bežne vydržia okolo 9 až 10 dní. Všetko podotýkam s vypnutým Always On displejom. Hodinky vám ponúknú aj nejaké tipy, ako si zvýšiť výdrž batérie, avšak všetko súvisí viac menej s vypínaním niektorých senzorov. Veľmi sa mi páčili tieto štatistiky, ktoré nájdete priamo v hodinkách. Môžete vidieť, koľkokrát ste zdvihli zápestie pre zobrazenie displeja, koľkokrát ste platili hodinkami v daný deň a tak ďalej a tak ďalej. Ide o veľmi pekný sumár, aby ste mali prehľad, čo vám baterku papá. Nabíjanie hodiniek prebieha cez špeciálnu kolísku, ktorú nájdete v balení a časy nabíjania sú za mňa úplne v poriadku. Hodinky Amazfit Balance 3 sú krásne, chlapské, dobre vyzerajúce hodinky, ktoré za svoju cenovku ponúkajú veľmi rýchle prostredie, LED diodu, takmer všetky zdravotné funkcie okrem EKG. S hodinkami sa dá telefonovať, ponúkajú rýchlu GPS, jasný displej za každých okolností a sú vodotesné. Najväčší neduch, ktorý som vypozoroval pri používaní, bolo s notifikáciami. Tie prechádzali z telefónu na takých 90%, podotýkam išlo o spojení s iPhoneom. Ako je na tom konkurencia? V danej cenovke sa môžete poobzerať napríklad po Huawei Watch GT6, respektíve GT6 Pro. Ja tu mám menšiu dámsku verziu GT6. Huawei vyniká najmä svojim dielenským spracovaním. Pôsobia neskutočne luxusne tieto hodinky a takisto prostredie UI je extrémne rýchle. Tieto hodinky je radosť používať a neviem, či nie sú rýchlejšie dokonca aj ako posledné Apple Watch. Huawei však má medzery v metrikách, napríklad také sledovanie spánku je úplne scestné a výsledky sú veľmi nepresné. Taktiež výpočet kalórií pri tréningu mi to hádzalo dvojnásobné výsledky, takže tiež tu vidím priestor pre zlepšenie. Ďalším konkurentom je už niekoľkokrát spomínaný Garmin, ani nie tak s hodinkami Fenix, pretože tie sú cenovo dvojnásobne drahšie, hovorím skôr o hodinkách Venus 4. Tie ponúkajú odlišný dizajnový jazyk, oveľa menej tlačidiel, avšak funkčne sú veľmi porovnateľné s hodinkami Amazfit Balance 3. Garmin Venus 4 najviac ponúkajú aj EKG, ak teda túto funkciu hľadáte. Zo športových funkcií Garmin sú stále o krok vpredu, podľa môjho názoru, používajú detailnejšie metriky a celkovo viac informácií alebo viac detailov o vašich športových aktivitách. V neposlednom rade ponúkajú slovenčinu. Tým však nechcem povedať, že Amazfit Balance 3 sú horšie hodinky oproti Garminom. To vôbec. Balance 3 sú oveľa rýchlejšie na ovládanie, ponúkajú ovládaciu korunku, zafírové sklo, offline mapy priamo v hodinkách a v neposlednom rade Hyrox Activity. Balance 3 skrátka vyšli a ich kúpou určite nespravíte chybu.